Dobrý večer, alebo dobrý deň. Pripravil som pre vás video, ako si môžete nahrať článok alebo nový projekt na vašu stránku Skalia.sk. Nové projekty sa budú nahrávať do tejto sekcie a novinky samozrejme do tejto. Na váš e-mail som pred pár minútami poslal prihlasovacie údaje na váš nový do vaše prístupové konto na bernard@skalia.sk, pomocou ktorého sa prihlásite do backofficeu vašej stránky. A urobíte to buď tak, že si kliknete na link, ktorý vám prišiel v e-maili, alebo si dáte skalia.sk /vp-admin. Mimochodom to heslo, ktoré sa vám vygenerovalo, si môžete zmeniť alebo si ho prípadne uložte do nejakého password manažera. Ja sa prihlásim pod svojimi prihlasovacími údajmi. No a ukáže sa vám vlastne po prihlásení takáto nejaká obrazovka, kde vstúpite do sekcií články. Dal som vám administratorské, čiže najvyššie oprávnenia, ale odporúčam vám, aby ste nejako nemenili nejaké ďalšie nastavenia, až si nerozhlasíte stránku. Takže pre vás je teraz zaujímavá najmä sekcia články. Nový projekt si pridáte takým spôsobom, že skopírujete si nejaký pôvodný. Čiže prejdete kurzorom napríklad na hotel Kisuca, dáte si copy now, dáte copy a copy now. Mne sa tu vygeneruje, toto môžeme zavrieť. Vygeneroval sa mi nový koncept, ktorý otvorím. No a ideme to zmeniť na polifunkčný dom Lázov na Banskej Bystrici. Čiže v prvom rade upravíme predmet. Čiže napíšeme polifunkčný dom Lázovna v Banskej Bystrici. K tomuto projektu ste mi neposlali žiadny text, takže toto iba zmažem. Avšak ak by ste mali nejaký text do budúcna, tak samozrejme si ho môžete doplniť buď si ho napíšete priamo na stránku, alebo si ho napíšete niekde vo Worde a skopírujete si ho jednoducho do tohto bloku. Čo je veľmi dôležité urobiť je, že tento istý nadpis to iba skopírujete aj do tohto druhého riadku. Vložíte to ako čistý text, pretože tento horný sa zobrazuje ako nadpis v backoffice, ako nadpis toho článku, a tento nadpis sa zobrazí na stránke. No a teraz vlastne, keď nemáme žiadny text, tak túto galériu si upravíme tak, že vlastne pridáme tie fotky, ktoré sa toho týkajú. A to robíte tak, že sa kliknete na nejakú fotku, vyberiete si tu vybrať galéria, čo sa mi označí ako celá galéria, a dám pridať. Otvoriť knižnicu multimédií. A tuto máme vlastne nejaké staré fotky, ktoré sa týkali hotelu Kisuca, ktoré nie sú pre nás teraz zaujímavé, takže ich takto odklikneme. A ideme si nahrať nové fotky, ktoré sa týkajú hotela Banskej Bystrice. Ja si ich musím najskôr stiahnuť, pretože som tak doteraz neurobil. Vy ste mi poslali niekde v tomto e-maili, čiže rýchlo si ich stiahnem. Vaša stránka už obsahuje plugin alebo riešenie, ktoré zmenšuje veľkosť fotiek, čiže nejako sa nemusíte zdržovať nejakou veľkou úpravou fotografií. No a teraz sme zase naspäť na stránke a nahráte tie nové fotky tak, že dáte nahrať súbory, vybrať súbory,
Vlastne tieto 3 fotky sme si stiahli. Dám otvoriť. Chvíľku to nahrávanie trvá, pretože ako som spomínal, tá veľkosť je optimalizovaná. Teraz sa mení kvalita fotiek, trošku sa znižuje ich rozmery a vlastne veľkosť, aby sa stránka načítavala rýchlejšie. Takže počkáme si, kým sa to všetko nahrá. Ako vidíte, všetky 3 fotky sú označené. A môžeme ich dať ako pridať do galérie a aktualizovať galériu. Takže fotky máme nahraté. No a poslednú vec, ktorú potrebujeme urobiť, je, že vyberieme túto záložku článok, zrolujeme nižšie. Tuto máme ilustračný obrázok, ktorý nahradíme aktuálnym projektom. Takže dám nahradiť. Mne sa najviac páči asi táto fotografia. Toto je taká najreprezentatívnejšia, tak vyberiem ako ilustračný obrázok, ktorá sa bude zobrazovať ako hlavná fotografia. Dám nastaviť ilustračný obrázok. A čo je teraz veľmi dôležité, je, že vy budete pridávať aj projekty, aj články. A keďže my máme projekty, tak máme zaškrtnuté projekty. Keby som teraz pridával nový článok, alebo teda novinku, tak toto zruším a zaškrtnem novinku. Ale ako som spomínal, teraz pridávame projekty, takže máme zaškrtnuté projekty. Dám publikovať, ešte raz publikovať. Voilà. Klikneme si na projekty a nový projekt je v dispozícii.